Vážení spoluobčania, milí priatelia, po niekoľkých mesiacoch som sa rozhodol, že sa znova postavím pred kameru. Tentokrát už nereprezentujem nejakú televíziu, nemám pri sebe mikrofón, nehlásim sa niekde z New Yorku, Berlína či Viedne, kam som v posledných rokoch často chodieval. Stojím tu a na pozadí môžete vidieť obec, odkiaľ pochádzam, Stará Halič. Je to Stará Halič, v ktorej v tohtoročných komunálnych voľbách kandidujem na post starostu a poslanca. V predchádzajúcich dňoch ste dostali môj volebný program. Nepracoval som na ňom sám, ale skupina ľudí. Posudzoval sa, diskutovalo sa o ňom nielen v Starej Haliči a na okolí, ale aj v Bratislave, či dokonca v Európskom parlamente. Ľudia, ktorí pracujú s eurofondami alebo sa nimi zaoberajú, sú ochotní Starej Haliči pomôcť. Teraz tomu stojí v ceste viac menej iba jedno rozhodnutie. Jedno správne politické rozhodnutie. Vaše rozhodnutie tým, že budete hlasovať za mňa. Pokiaľ pán starosta hovorí o tom v súvislosti s eurofondami, že ide o politické linky, konexie, že sa to dá, že sa to nedá, ja hovorím, že sa to dá. Tam, kde on končí, ja viem začať. V predchádzajúcich dňoch a týždňoch sa prehnali Starou Haličou viaceré nepravdy a fámy. Počul som, že vraj, ak by som sa stal starostom, prepustil by som viacerých zamestnancov obce a ľudí, ktorí pracujú pre obec. Je to nehorázna a nezmyselná lož. Ten, kto ma bližšie pozná, vie, že považujem chudobu a nezamestnanosť za jedny z najväčších ziel dnešnej doby. Podľa mňa by mali pracovné miesta na Slovensku vrátane Starej Haliči vznikať a nie sa likvidovať. V prípadnej funkcii urobím všetko, čo bude v mojich schopnostiach a možnostiach, aby takéto miesta v dedine naozaj vznikali. Okrem toho by som vám chcel povedať, že veľkú časť svojej energie v prípadnej funkcii starostu by som chcel venovať propagácii, zviditeľneniu sa obce. Stará Halič má bohatú históriu, o ktorej sa možno nevie, ale na ktorú môže byť hrdá. Takisto vám chcem povedať, že napriek tomu, že ide o dôležité voľby, možno najdôležitejšie za posledných 25 rokov, volebnú kampaň, aj samotné hlasovanie, neberiem vôbec osobne. Na nikoho sa nehnevám. Ja neberiem funkciu starostu ako miesto, kde by som sa mohol dobre zabezpečiť, udržať si vplyv. Nie som zadlžený, nezobral som si úver, nie som nezamestnaný a nemám ani pár rokov pred dôchodkom. Som v pohode. Ja nemám čo stratiť. Jeden z najznámejších amerických prezidentov, John Kennedy, pred viac ako polstoročím počas návštevy Berlína, ktorý bol rozdelený na východnú a západnú časť, vyhlásil: Ich bin ein Berliner, som Berlínčan. Ja vám z tohto miesta vyhlasujem, som Starohaličan a som hrdý, že pochádzam z tejto obce a chcem jej maximálne pomôcť. Týmto vyzývam všetkých Starohaličanov, ktorí odtiaľto pochádzajú, ale už tu nebývajú, aby sa čo i len najmenším spôsobom snažili tejto obci pomôcť. Tým, ktorí majú v obci trvalý pobyt a ktorí pôjdu voliť, chcem pripomenúť, hoci to už určite všetci dobre vedia, že budú voliť slobodne a predovšetkým tajne. Teda bez nich sa nikto nedozvie o tom, koho a ako volili. Nemajte strach, ak by vás chceli zastrašovať. Chcel by som vás poprosiť, aby ste nehlasovali podľa toho, kto vám je rodina alebo známy, ale podľa toho, kto čo v živote urobil, dokázal a čo by mohol urobiť pre obec. Verím, že budete voliť pokojne, rozvážne. Budete voliť o tom, či Stará Halič bude aj naďalej všedná, prežívajúca dedina, alebo či sa s nej stane moderná, hrdá a sebavedomá obec. Boh s vami, veľa šťastia a všetko dobré, Starohaličania.